akmatická úroveň. Suterén. Big Flames. Užite si pobyt. Vlákna číslo 37. Minulo sa mi podarilo preraziť podlahu na úrovni 0. Starým páčidlom som rozkryl koberec a rozbil obloženie pod ním. Keci. Oh, čo je tam dole? Myslím, že miestnosť. Ale nevidím na podlahu. Čakám, kým môj kamoš prinesie baterku zrovna 1. A potom tam skočím. Veľa šťastia. Povedzte nám, čo ste našli. Jasné. Big Forms. Užite si pobyt. Vlákno číslo 38. Zdá sa, že je to malý suterén. Keď som prišiel prvýkrát, bola tma. Ale svetla sa rozsvietili a vystrašili ma. Keď som sa túlal po tomto mieste. Jediná cesta vpred je akési schodisko. Ty kokos. Už ste v tejto veci kontaktovali HS? Vynechaj ich bračiek, len robia veci komplikovanejšími. Je zaplavený. Strašne to tam ducho smrdí. Dávaj, chod tam. Nehob to, môžeš sa nejak nakaziť alebo čo? Bratku, žijeme v posratej knižnici Babylona. Naozaj ťa znepokojuje, že dostaneš tetanus? Idem znovu, upokojte sa. Musím dať tento notebook tak, aby nezmokol. Uvidíme sa na druhej strane. Veľa šťastia, drž sa. Forms, kde si pobyť? Vlákno číslo 39. Bože, to bolo úplne nechutné. Brodil som sa to vodou asi 2 hodiny. Na konci tunela však bolo svetlo, pretože som sa dostal na suchý kúsok nad ostatnými. Pravda. Kam ísť ďalej? Odtiaľ to žiadna cesta von, takže moja jediná možnosť je pokúsiť sa vrátiť alebo pokračovať vo vode. Vráť sa a povedz Goyovi o tomto mieste. Nie je nebezpečné tam byť sám, chlape. Nemyslím si, že by som sa mohol dostať von, aj keby som sa vrátil ku vchodu. Skočil som dole. Neprinesol som si so sebou žiadne lano. To bolo kurevsky hlúpe rozhodnutie. Myslím, že budem pokračovať v napredovaní. Sľúbte, že jeden z vás zostane na fóre, nech sa stane čokoľvek. Samozrejme. Jasné, prečo nie? Big Flames, môžete si pobyť. Číslo 40. Prešlo pár hodín, myslíš si, že je v poriadku? Asi nie, Lou. Už si niekedy počul ľudom, kto našiel úroveň sám bez týmu prežil? Pretože ja nie. Myslím, že prieskumníci. Drž hubu. Big Flames, môžete si pobyť. Vlákno číslo 41. Zvládol som to. Po tom všetkom som to dokázal. Čo sa stalo? Povedz nám všetko. Po určitom bode mi voda stúpla ku krku. Musel som zahodiť laptop a prepnúť na telefón, v ktorom sú takmer vybité baterky. Sakra. Nič som nevidel. Voda stúpala a sotva som sa dotkol zeme. Bolo to peklo. Po hodinách sračiek som našiel schodisko pod vodou a teraz som tu. Fotoaparát je namočený vo vode, mimochodom. Sorry za to. Si v poriadku, chlape, stačí sa dostať sa to úrovne a to rýchlo. Steny sú naozaj tesné, stále sú terén, ale všetko je tu stiesnené. Kurva, mrzne ma, moje oblečenie je úplne premočené. Oddychol by som si, ale neni na to dobré miesto. Počkaj. Áno, nič také drabazné nie, práve som sa skontroloval. Myslím, že niečo sleduje. Čo? V tej posratej diaľke niečo stojí. Musím ísť. Kamo, prestan písať, vypadne odtiaľ. Big Flames, môžete si pobyť. Vlákno číslo 42. Nemôžem dávať do žiadne obrázky. Nechávajú sa mne životnosť batérie. To je v pohode. Bola to nejaká mŕtvola, myslím. Napríklad, ako poznáte tie fotky utopených ľudí po tom, čo bol týždeň v jazere? Presne tak to vyzeralo. Chvíľu ma to prenasledovalo, ale myslím, že som to striasol. Stále som však uviaznutý v chodbách. To je v prdeli. Kamo, vypadni odtiaľ. Big Forms, užite si pobyt. Vlákno číslo 43. O bože, chalani.
Čo? Aha. V diaľke je posratý výťah, vidím ho. Áno. Chod do toho, hneď, prestan písať. Vidíme sa, chalani, na druhej strane. Ak sa z toho dostaneš, budem plakať. Počkaj, tá vec kvíli v diaľke. Kurva, znova to počujem. Bež. Vypadni ho, čo už, kurva. Big Forums, už ide si pobyt. Vlákno číslo 44. Dobre, prešlo pár hodín. Potrebujem aktualizáciu hneď. Havoc Stride? Čo by dostala tá zasraná mŕtvoľa z jazera? To nehovor. No, je to možné, nie? Kurva, to je čo? Havoc, si v poriadku? Havoc! Klikol som na jeho účet, kde bolo napísané, že bol vymazaný. Čo? Ráno 6. januára postihla bar Hawks and Chandler v Cincinnati ohlušujúca tragédia. Súterén veľkého podniku utrpel zlyhaním vodovodného potrubia, čo spôsobilo zaplavenie a smrť 6 pracovníkov, ktorí v tom čase doplňali zásoby. Keď hasiči a miestne týmy záchranárov odpratávali trosky, 5 zo 6 tiel sa medzi tým podarilo nájsť. Hoci 6. obeť, Gary Moores, sa ešte musí vynoriť. Pracovníci pokračujú v pomalom odvodňovaní sú terénu, hoci jeho časti stále trpia veľkými kalužami vody. Washington Post, január 1951. Big Forums, užite si pobyt. Vlákno číslo 46. Všetci mŕtvi chat, lol. Bola vám zakázaná účasť na Big Forums. Ak sa chcete odvolať, kontaktujte moderátora.